Zdravíčko, moje meno je Selassie a som youtuber. To znamená, že sa už viac ako 5 rokov venujem tvorbe zaujímavých, tematických, zábavných, ale aj herných videí na YouTube. 2. marca vystúpim ako speaker na Profesia Days a budeme sa rozprávať o YouTube, o biznise na YouTube, ako robiť YouTube, ako nerobiť YouTube, čo je zaujímavé na YouTube, možno vám dám nejaké rady, ktoré vám pomôžu založiť si svoj vlastný channel, takže určite sa máte na čo tešiť. Ďalším speakerom bude aj skupina Folk Rap 1. a 2. marca Incheba Expo Arena Profesia Days 2017. Vidíme sa tam a ja sa na vás teším.